vykonala. V poslednom období, to prvé hodnotiace obdobie bolo 2012 až 2016, toto druhé bolo 2016 až 2022. Ten spôsob hodnotenia bude ešte prezentovaný, ale iba pre krátkosť poviem. Slovenská akadémia vied zasahovala do toho hodnotenia jedným jediným spôsobom, že ako šéfku hodnotiaceho celého panelu sme oslovili pani profesorku Makarovú, ktorej za to veľmi pekne ďakujem. A ona vzhľadom na to, že je zložená objektovo a obsahovo Slovenská akadémia vied, zložila príslušné panely, ktoré hodnotili jednotlivé ústavy. Možno, keď Peter dáš ďalší slajd, sa dostaneme k tomu, že teda Slovenskú akadémiu vied asi nemusím extrémne predstavovať. Je to najväčšia vedecká inštitúcia v Slovenskej republike. Tá výhoda Slovenskej akadémie vied spočíva v tom, že vlastne nie sme lokalizovaní iba v nejakom regióne, ale pokrývame, alebo naše ústavy sú rozprestranené v rámci celého Slovenska. Samozrejme, to najväčšie ťažisko je v Bratislave, ale máme ústavy naozaj na strednom Slovensku. Ale povedať, ak mi dáš ďalší slov, aby sme trošku urobili porovnanie, ako prebehlo hodnotenie v tom prvom období, čiže 12 až 2016. Tam sme teda hodnotili a ústavy sme rozdeľovali do 4 kategórií, ktoré teda boli rozdelené A, B, C, D. To, čo sa hodnotilo, to, čo považujeme za veľmi podstatné, hodnotila sa kvalita vedeckých výstupov, čo je jedna veľmi dôležitá časť, ale hodnotila sa aj produktivita. Tá druhá časť, ktorú považujeme za ešte dôležitejšiu, je spoločenský impact, spoločenský dopad výskumov Ústavu Slovenskej akadémie vied. A to, čo vlastne nám dáva odpoveď, kam sa Slovenská akadémia vyvíja, čiže publikácie hovoria o minulosti, ale rozhovory panelistov na jednotlivých ústavoch s akademickými obcami, poprípade s doktorantmi, hovorili o tom, kam sa ten ústav vyvíja, aká je stratégia, aká je vedecká personálna politika jednotlivých ústavov. Čiže toto považujeme za veľmi dôležité a to nám dáva do istej miery aj návod, ako riadiť Slovenskú akadémiu vied, kde sú naše silné, kde sú naše slabé strany. V tomto hodnotení za tieto posledné roky sme sa rozhodli rozšíriť ten diapazon známok, nie iba A, B, C, D, kde A znamená líder v európskom výskumnom priestore, ale sme sa rozhodli dávať aj tie postupy. Čiže nielen A, B, C, D, ale A lomeno B, B lomeno A lomeno B, B lomeno C, C lomeno D a ešte A do toho. Čiže teraz máme oveľa jemnejšiu distribúciu rozdelenia ústavov a teda v konečnom dôsledku budete vidieť, ako to dopadlo. Ja s potešením môžem konštatovať, že kým v tom predošlom hodnotení, tu je taký veľmi divoký graf, ktorý hovorí o tom, ako ústavy boli hodnotené v roku 2016 a na tej pravej strane, ako boli hodnotené teraz v roku 2022. To, čo je na tomto grafe podstatné, je, že v podstate ústavy sa poprvé čiastočne zlepšili, lebo kým v tom prvom hodnotení sme mali 5 ústavov, ktorí boli hodnotení v kategórii D, tak v tomto hodnotení nemáme žiaden taký ústav a iba jeden ústav, ktorý má hodnotenie C lomeno D. A tá druhá vec, ktorú teda chcem veľmi zdôrazniť, je, a panelisti nám k tomu zagratulovali, že v podstate za tých 6 rokov aj svet sa posunul k vyšším výsledkom. A keďže Slovenská akadémia vied v svojom hodnotení nielenže neklesla, ale aj čiastočne mnohé ústavy sa zlepšili, to znamená obecné, môžeme povedať, že Slovenská akadémia vied zachytila svetový trend rozvoja vedy ako taký. Čiže toto je z mojej strany zhruba to, čo som chcel k tomu povedať, možno ešte zo pár konzekvencií, tu je ich rozpísaných oveľa viacej. Tak prvá vec, ktorú chcem povedať, hodnotenie takéto má vplyv na, my to voláme výkonové financovanie, čiže mzdový fond jednotlivých ústavov sa odvíja aj od tohto hodnotenia, kde táto akreditácia alebo hodnotenie ústavov vstupuje viac ako 40% do rozdelenia teda mzdových prostriedkov. Potom druhá vec, ktorú tu máme a ktorá je veľmi, veľmi podstatná, je, že vzhľadom na to, že od 1. januára 2022 naše ústavy sú verejné výskumné inštitúcie, to
To znamená, že sú svojprávne v vlastníctve nehnuteľného majetku, ale svojprávne aj v vlastníctve hnuteľného majetku, čo je podstatne vyššia hodnota a vyššia komodita, ktorou môžu naše ústavy pracovať, tak vlastne ich patenty, ich know-how je teraz k dispozícii, aby sa mohli o nich zaujímať súkromný sektor. My veríme, že nám to pomôže získať ďalší zdroj financovania na rozvoj Slovenskej akadémie vied. A sme už za ten posledný rok máme mnohé prvé lastovičky, kde takýto záujem o naše patenty, o naše výskumy existuje. No a na to, aby sme mohli týmto ústavom oveľa viacej pomáhať, tak aj výsledkom akreditácie, aj pôvodného odporúčania panelu bolo, aby sme zriadili a mali kanceláriu pre transfer poznatkov do praxe, čiže to sa nám teda celkom podarilo. A myslím si, že už nebudem ďalej zdržovať mojimi rečmi, odozdáme slovo pani profesorke Makarov. Maria, Thank you very much, President Sajlik, representatives of the Parliament, SAS, the Academy and its institutes, media, audience. Now, it will be my pleasure to introduce to you, in a nutshell, the main observations and recommendations that the Meta panel has come up with. The Meta panel members will introduce themselves after my short presentation. Now, about the overall development of the Academy since the last evaluation, which took place in 2015. The Meta panel was very satisfied, first of all, with the government's decision to change the institutes from budgetary bodies to public bodies, with an increased level of self-governance. We were very pleased by the SAS progress since 2015. This concerns the quality and impact of research undergoing in the institutes, training of early career researchers, and support for valorization of research findings for the benefit of society. Especially as the Slovak research development and innovation ecosystem is underfunded and it is less mature than in many of the benchmark institutes countries. You need to translate. Translation? Translation, yes. I thought it's on the slides. No. Okay, so first I would like to start with what Mr. President has said. Good morning to everyone. I don't think so that it's necessary. Just Professor Makarov. Takže ďakujem veľmi pekne za slovo, pán predseda Šajgalík, vážení panelisti, vážení predstavitelia parlamentu a médiá, milí hostia. Som veľmi rada, že vám tu takto v skratke môžem prezentovať odporúčania a takisto zistenia nášho metapanelu, ku ktorým sme počas hodnotenia dospeli. Celkovo od roku 2015 sme veľmi spokojní s niektorými aspektami tohto hodnotenia. Hlavne by sme chceli pochváliť a takisto rozhodnutie vlády Slovenskej republiky, že Slovenská akadémia vied bola zmenená na verejnú výskumnú inštitúciu, čo jej rozhodne pomôže pri podpore financovania a takisto aj pri zlepšení vzdelávacích podmienok pre mladých doktorantov a prípadne pre mladých vedcov alebo začínajúcich výskumníkov. Takisto oceňujeme valorizáciu vedomostí a poznatkov a mnoho ďalších. Thank you. Now the Academy's institutes have improved their performance since the last evaluation, but so have the peer institutes in Europe as well. So competition is much more harder now. One institute, as the President explained to you, scores A, 6 institutes score AB, and 15 institutes score B. And this has to be considered as a great result, because the criteria are as follows. A is internationally leading, AB is part of research, is internationally leading, and the institute is visible in Europe, and B is the institute is visible in Europe, and 22 out of the 45 SAS institutes conform to these very hard criteria.
Chceli by sme pochváliť týchto ústavy Slovenskej akadémie vied za to, že sa zlepšili od nášho posledného hodnotenia, avšak zlepšili sa aj ústavy v zvyšku Európy, ktoré sú teda porovnateľné. To znamená, že konkurencia je veľmi tvrdá. Ako už bolo spomínané, tak jeden z inštitútov dosiahol hodnotenie A, 6 inštitútov dosiahlo hodnotenie AB a 15 inštitútov dosiahlo hodnotenie B. Je to výborný výsledok, pretože naozaj kritériá sú neúprosné. Tak napríklad hodnotenie A znamená, že ide o inštitúciu, ktorá patrí ku európskym, teda medzinárodným lídrom. Hodnotenie AB znamená, že polovica spĺňa vlastne hodnotenie medzinárodného lídra a takisto je a druhá časť je na kvalitnej európskej úrovni. Hodnotenie C znamená, že inštitút, alebo teda ústav je na kvalitnej európskej úrovni. B. To znamená, že je viditeľný v Európe. My turn again? Okay. So the recommendations that we put forward to the Ministry, the Academy and its institutes are aimed at further improvement of the quality and impact of the research training and innovation activities. Secondly, aimed at advancing synergy between the academy and the research-intensive universities in this country for the benefit of the entire national research and development and innovation system. The recommendations are aimed at enhancing collaboration of the academy and the private sector and to internationalize the academy activities, funding sources and staff. All in all, the recommendations aim at providing benefit for the economic growth of the country and well-being of the Slovak society. Čo sa týka našich odporúčaní, tak metapanel odporúča Ústavom Slovenskej akadémie vied ďalej zvyšovať kvalitu výskumu a takisto aj jeho efektivitu, podporovať synergie Slovenskej akadémie vied v spolupráci teda s univerzitami, ktoré sa intenzívne venujú výskumu, takisto, čo teda pomôže k benefitom alebo k prospechu celej krajiny. Okrem toho takisto odporúčame podporovať spoluprácu Slovenskej akadémie vied so súkromným sektorom, čo tiež prinesie dobré výsledky alebo teda prospech celej krajiny a blahobyt Slovenska ako takého. So, first major recommendations to the ministry. Now, the national strategy on research, development and innovations is in the making, and we urge very quick publication of this strategy. It's very important for the academy and its institutions for their own strategy development. Secondly, the action plan of the National Roadmap for Research Infrastructure also is in the making, and this is also very important to be published as quickly as possible, and it would be very recommendable to have in there a dedicated funding program for research infrastructure, which means equipment. Then the third recommendation for the ministry concerns brain drain of young talent, which is extremely dangerous. And so an improved grant scheme should be considered for early career researchers to maintain them in this country and to attract others to this country. The fourth recommendation is concerning international collaboration, networking and visibility of Slovak research at large. And here maybe interaction between the academy and then research councils of some interesting European countries would be beneficial. Takže, čo sa týka našich konkrétnych odporúčaní pre ministerstvo, tak sú to nasledovné. Národná stratégia pre vedu a výskum sa momentálne pripravuje a my teda veľmi výrazne odporúčame jej to najskoršie zverejnenie, aby teda existoval rámec pre vedu a výskum na Slovensku, ktorým by teda sa mohla Slovenská akadémia vied riadiť. Potom takisto odporúčame čo najskoršie zverejnenie akčného plánu cestovnej mapy pre výskumnú infraštruktúru, čo vlastne by malo tiež podporiť a pomôcť teda Slovenskej akadémii vied financovaním, to znamená zlepšením a dostupnosti rôznych nástrojov.
Ďalší, tretí bod, veľmi dôležitý, sa týka odlivu mozgov, ktorý je na Slovensku závažným problémom. Preto odporúčame zlepšiť grantovú schému na udržanie mladých vedcov a vedkyň a takisto aj na prilákanie vedcov a vedkyň zo zahraničia. Ďalší, štvrtý bod, je podpora medzinárodnej spolupráce, networking a spolupráca s európskymi výbormi a takisto zviditeľnenie Slovenskej akadémie vied Európa a vo svete. Then some recommendations to the Academy's leadership. So close collaboration and enhancing the collaboration between the Academy and research-intensive universities in this country will be very, very important. That it's very laudable that rectors of 4 universities are members of your scientific council. Now, mutual access to universities and the Academy's research equipment should be enabled by agreeing about joint rules and fees. Thirdly, the Academy, together with the Ministry, should consider establishment of research centers, which would focus on those global challenges which are important for this country as well, and just to mention the digital, green and energy transition. And these topics, of course, need collaboration between different scientific and scholarly disciplines. Then we recommend that the Academy strengthens its formal relationship with the institutes to enable a joint meta-level strategy to be developed at the Academy level, which then the individual institutes could take advantage of. And then we would like to recommend that the SASPRO 2 and the Impulse programs should be continued and ensured to be continued, because this is very, very important for the next generation of STAR researchers. Potom tu máme niekoľko odporúčaní pre samotné vedenie Slovenskej akadémie vied. Čiže naše prvé odporúčanie pre Akadémiu vied by bola podpora spolupráce s univerzitami, na ktorých prebieha intenzívny výskum. A je teda veľmi dobré, že rektori 4 takýchto univerzít sú členmi vašej vedeckej rady. Takisto odporúčame vlastne mať jednotný alebo teda spoločný prístup univerzít a Slovenskej akadémie vied k jednotlivým akademickým nástrojom, to znamená mať spoločné pravidlá a rôzne poplatky. Tretím bodom je vlastne zriadenie alebo teda vybudovanie výskumných centier, ktoré by mohli lepšie reflektovať celosvetové výzvy, ktoré momentálne vo svete prebiehajú. Znamenalo by to lepšiu spoluprácu a lepšiu možnosť reagovať napríklad na zelenú transformáciu, digitálnu transformáciu a podobne. Takisto odporúčame vylepšiť formálne vzťahy Slovenskej akadémie vied ako takej s jednotlivými ústavmi a vybudovať spoločnú stratégiu takisto na podporu celkovej činnosti jednotlivých ústavov a samotnej akadémie vied ako takej. A v neposlednom rade takisto odporúčame aj podporu programov, ktoré predstavujú stimuly a podnety, napríklad programy na podporu mladých vedcov a vedkyň, respektíve výskumníkov. Then some recommendations to the institutes themselves. Now, identify your institute's research priorities and develop your strategy, which of course should be in line with the meta-level, academy-level strategy. And institutes, please consider establishment of platforms or centers with flagship programs where you have potential and strengths that cross institutes' borders. Consider merging and redesigning of small institutes to increase critical mass and thereby quality and impact. And lastly, consider establishing through such mergers, especially in section 3, which is Humanities and Social Sciences, a new institute, Institute of World Literature and Arts.
No a potom tu máme takisto odporúčania pre samotné ústavy. Takže samotné ústavy odporúčame vám, aby ste si zvolili svoje vlastné priority, ktorým sa chcete venovať a vytvorili si takú svoju stratégiu, ktorá by samozrejme ale bola v súlade s celkovým rámcom Slovenskej akadémie vied. Takisto odporúčame vybudovať alebo teda zriadiť akési centra pre výskum, ktoré by boli vlastne vašou takou vlajkovou loďou výskumnou, ktorá by vlastne výskum by smeroval vlastne až za hranice vášho ústavu. Potom takisto odporúčame, ako tretie odporúčanie, akým pretransformovať malé ústavy, aby sa tak do nejakých iných foriem, aby sa teda zvýšil ich dosah, respektíve vplyv. A takisto napríklad v nadväznosti na to odporúčame pri niektorých menších ústavoch, hlavne čo sa týka spoločenských a humanitných vied, zriadiť ústav svetovej literatúry a umenia, do ktorého by sa teda spojilo viacero menších ústavov. Then two last sets of recommendations. So next one concerns support of early career researchers. So training and support for early career researchers is essential for the future of any country, and therefore it is recommended that the Academy takes a systematic approach to attract more new PhD candidates and provide them structured training courses. Postdoctoral researchers are to be mentored and coached in leadership skills and supported in career planning and identification of European funding sources. A potom tu máme ešte súbory a tie sa týkajú najmä teda podpory mladých vedcov a vedkyň na začiatku kariéry, hlavne teda podpory ich vzdelávania a ich presadenia, pretože mladá veda je vlastne dôležitá a kľúčová pre akúkoľvek krajinu. Odporúčame teda systematickú podporu a systematické vzdelávanie pre nových študentov PhD, ponuku rôznych kurzov a rôznych vzdelávacích aktivít. Takisto odporúčame vlastne podporu vo forme rôznych mentorských aktivít pre postdoktorálnych alebo teda čerstvých doktorantov a takisto im odporúčame aj poradenstvo týkajúce sa európskych finančných mechanizmov alebo teda možností európskych finančných mechanizmov. And the last set of recommendations concerns knowledge transfer to society, translation of research findings to the benefit of society. Now, we observe that several of the institutes have a good track record in knowledge transfer, some already since the 80s. And significant improvement was identified in awareness of translation of research findings, and this has been enabled greatly by the recent legislative change in the legal status of the SAS institutes. So we recommend that the Academy strengthens its existing technology transfer office with new competencies and extends its support from technology to all disciplines that the Academy carries. The researchers' merits in knowledge transfer, in addition to the merits in research, should be recognized, acknowledged in recruitment and promotions. And then potential partner companies, organizations of the private sector should be proactively identified by the Academy, by the central support office that has been established, and they should be approached with offerings of collaboration with the Academy. And lastly, the next phase then of development in knowledge transfer should include incentivization of the researchers to think about knowledge transfer, to activate these issues, in goal setting what the Academy really wants from knowledge transfer, monitoring of progress should be put in place, and proof of concept funding would be very, very beneficial, and with proof of concept we mean
innovations be tested whether they can be commercialized, and then support for spin-off creation, of course, would be important as well. K posledným odporúčaniam, alebo teda téma posledných odporúčaní je tzv. Transfer vedomostí. Odporúčame určite podporovať transfer vedomostí a už zistili sme už teraz, že niektoré ústavy vykazujú veľmi dobré výsledky v tejto oblasti, niektoré z nich dokonca už od 80. rokov. Zistili sme teda veľmi výrazné zlepšenie v otázke povedomia, transfer vedomosti, čomu dopomohla aj už spomínaná legislatívna zmena v štatúte Slovenskej akadémie vied. Takisto odporúčame podporu, alebo teda zriadenie kancelárie, alebo teda oddelenia pre transfer vedomostí, ktorý by vlastne sa zaoberal všetkými vednými disciplínami a podporoval by všetky teda ústavy plošne. Takisto odporúčame zamerať sa na ocenenie zásluh v tejto oblasti, či už vo forme povýšení alebo teda najímania nových vedeckých pracovníkov a pracovníčiek. Takisto odporúčame zintenzívniť podporu spolupráce so súkromným sektorom. Slovenská akadémia vied by mala proaktívne vyhľadávať možné subjekty na spoluprácu teda zo súkromného sektoru a oslovovať ich s možnými ponukami spolupráce. Ďalšou fázou by samozrejme mala byť tvorba podnetov alebo teda motivácie na takýto transfer vedomostí. Je potrebné o tom premýšľať a stanoviť si ciele v oblasti teda transferu vedomostí. Potom je dôležité tiež monitorovať ich naplňanie a takisto aj sledovať, akým spôsobom sa dané inovácie dajú využiť v praxi, respektíve v komerčnej sfére a tiež netreba zabúdať na podporu spin-off spoločnosti. I'd like to close by thanking the leadership of the Academy and Maria Omastova and Peter Samuelu for excellent support for our work. We wish to thank the Institute's staff for collecting all the data and information that we needed for the evaluation. And we also would like to thank the Institute's leadership, academic staff, early career researchers for open, informative and inspiring interviews. A na záver by som sa chcela poďakovať vedeniu Slovenskej akadémie vied, pani Márii Omastovej a pánovi Samuelimu za ich podporu. Takisto by som sa chcela poďakovať jednotlivým ústavom za to, že nám teda zhromaždili všetky potrebné údaje, ktoré sme potrebovali a že nás podporovali v našej práci. A takisto by som sa chcela poďakovať všetkým teda pracovníkom a pracovníčkam Slovenskej akadémie vied, ako aj mladým vedcom a vedkyniam za veľmi inšpiratívne rozhovory, ktoré sme spolu počas tohto hodnotenia absolvovali. Now I would like to invite the members of the meta panel to introduce themselves, name and affiliation, country, and then in which sections the panel chairs operate. Maybe I slightly will interrupt because the chairman of the board of the parliament need to leave because pretože je zasadnutie parlamentu a pán predseda Vašečka musí zhlasovať. Takže ďakujeme veľmi pekne, že ste prišli and I'm sorry for the interruption, but we can continue. Okay, so the three panel chairs of the three sections are here, and the expert for early career researchers issues is here, and the expert on knowledge transfer is online, so I would like to invite you to shortly introduce yourselves, and let's start with Wim. Teraz by som chcela pozvať členov metapanelu, aby sa predstavili. Máme tu predsedov teda troch sekcií, alebo teda troch oblastí metapanelu. Máme tu vlastne expertku na kariéru teda mladých vedcov a vedkyň a takisto aj na transfer vedomostí, ktorý je online. Yes, good morning everyone. My name is Wim van den Doel. I'm affiliated with Leiden University, Delft University and Erasmus University of Rotterdam. I'm chair of section 3, so social sciences and humanities. Good morning, I'm Gemma Molinos. I'm based at the King's College London in the UK,
I'm also outgoing chair of the Young Academy of Europe, and I am a meta panel member as expert for early career researchers. Good morning. My name is Martin Pohl. I'm a professor emeritus of particle physics at the University of Geneva in Switzerland, and I have been part of the Panel 1 evaluation committee. Good morning. My name is Toivo Maimets. I'm professor of cell biology at the University of Tartu in Estonia. I've also been a director of an institute for 16 years. It was molecular cell biology. On the top of that, I've been vice rector of the university and Minister of Education and Research in Estonia as well. I was chair of Panel 2, and I was chair of Panel 2 also 6 years ago. So I could compare these days, and I must say how pleased I was to see the considerable progress in most of the institutes during those 6 years. Thank you. Do we have Spela stress? Yes. Spela, you can hear us? Everyone, yes. My name is Spela Stress. I'm the meta panel member for the transitory issues. Originally, I'm a physicist, but I am experienced in innovation and research management, also teaching at the University of Ljubljana. Currently, I'm in a position of assistant director at the Stefan Institute, Slovenia, also a member of the board Innovation Council. Thank you. Budete prekladať? Môžem. No, preložte, ak môžete. Dobrý deň, volám sa Wim van der Dul a som teda z Rotterdamskej Adelskej univerzity a teda som z prvého panelu, potom volám sa Jenna Modinos teda z King's College v Londýne a mojou teda špecializáciou je teda podpora mladých vedcov a vedkyň. Ďalej tu máme pána Martina Pohla z Univerzity v Ženeve, ktorý teda zaoberám sa teda metafyzikou. A potom tu je pán Tyron Maimec z Estónska, ktorý som teda členom druhého panela a predtým som spolupracoval alebo teda pracoval aj na ministerstve školstva a vedy a výskumu v Estónsku a bol som v tomto paneli aj teda pred 6 rokmi, takže vidím ten rozdiel. A napokon tu máme pani Spela Štec, ktorá som pôvodne fyzička a momentálne sa venujem teda manažmentu vedomosti a transferu vedomosti spolupracujem teda s Univerzitou v Ljubljane a takisto aj so Slovenskou akadémiou. Thank you very much. Ďakujem veľmi pekne, že tu teraz priestor ešte pre pána predsedu, vypovedal pán Šlo a potom vaše otázky. Áno, na záver teda ja chcem tiež vyjadriť veľkú vďaku všetkým panelistom, ktorí teda strávili s nami takmer celý rok 2022. Som veľmi rád, že ten proces prebiehal naozaj veľmi hladko. Ústavy mali z toho dobrý pocit, pretože tie diskusie na jednotlivých inštitúciách boli naozaj priame, korektné. Ešte treba povedať, že ten proces prebieha na Slovenskej akadémii vied tak, že ústavy majú šancu nejakým spôsobom sa vyhraniť voči istým častiam hodnotenia, teda v princípe išlo vždy iba o nejaké faktické chyby, nešlo o tú hodnotiacu časť, lebo tá je predsa na panelistoch. Toto sme zvládli tento týždeň útorok, čo môžem konštatovať, nedošlo k žiadnej zmene navrhovaných hodnotení, nejakej významnej, došlo naozaj iba k nejakým, keď tam boli formálne chyby, tak tie boli opravené. Čiže som rád, že môžeme teda touto tlačovou konferenciou tú hodnotiacu časť akadémie uzavrieť. Sme naozaj veľmi šťastní, že to dopadlo tak, ako ste počuli. No a teraz samozrejme na nás, ako tieto výsledky pretavíme do reality. A teda aj z tohto miesta apelujem na predstaviteľov vlády Slovenskej republiky, že možno práve tie inštitúty, ústavy, ktoré dopadli ako najlepšie, ako leading ústavy v rámci Európskeho výskumného priestoru, aby
sme ich mohli oceniť a podporiť a na to potrebujeme súčinnosť aj vlády Slovenskej republiky. Takže ďakujem veľmi pekne a možno týmto záverečným slovom sa z tejto formálnej časti lúčim. Ďakujem veľmi pekne. Nejaké otázky? Individuálne otázky, dobre. Ďakujem veľmi pekne. Thank you very much. We will have individual interviews. This is finished.